Láska jim už točit. Miláčík. A jdem si vydekorovat postel, takže budu muset s těba věnočnou deku. Přezumím. No co je s těba? Jingle bells, jingle bells, jingle bells, da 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 da. Joj. Nič. No react. Prostě já jsem si sadla do čerstva opratého prádla, které jsem teraz ráno oprala a išla vykladať a myslela jsem si, že to už je suché, zložené zo sušiaka, ale nebylo a teraz mi to nechalo toto na zadku a budem mať to celé video studiť, takže yes. Ahojte pri novom videu, ktorým je po veľmi dlhej dobe opäť Ask. Teda vianočný Ask. Dnes som vybrala pár otázok, ktoré mi boli od vás najčastejšie kladené, väčšina je okolo takej vianočnej tematiky a plus na konci videa vám chcem ešte povedať jednu vec. Čo sa týka tuto spiaceho expla, tak točím skoro ráno, môžete to vidieť podľa kruhov pod očami a nejak sa mu nechcelo kvôli môjmu videu stať, takže som sa rozhodla, že si ho tu nechám a bude mi doplňať také vianočné pozadie. Merry Christmas. Prvá otázka je, máš rada Vianoce? A myslím si, že to je jasné už podľa toho, že som začala dekorovať náš byt 14. novembra a podľa môjho pozadia a celkové mám hrozne rada takúto túto vianočnú festivú atmosféru, kde je všetko svetielkujúce, červeno-zlaté, ligotajúce sa a také príjemné, takže Vianoce sú asi moje najobľúbenejšie obdobie roka. V akej krajine by si najviac chcela stráviť Vianoce, myslím mimo Slovenska? Takže mimo Slovenska by to bola pravdepodobne Amerika alebo Austrália, pretože Amerika to má naozaj také ešte viac festív a berú to ešte trošku vážnejšie ako všade inde a majú tam naozaj krásne, čo sa týka výzdoby, čo sa týka takých tých ich zvykov a podobne, myslím tým, že tam majú Thanksgiving napríklad, čo je deň vzďaky vďaky vzdania. A jednoducho tie americké Vianoce vyzerajú podstatne inak ako u nás, takže určite by som chcela zažiť to. A potom v Austrálii kvôli tomu, pretože keď je u nás zima, tak v Austrálii je naozaj dosť teplo. A neviem si predstaviť, ako tam prebiehajú Vianoce, keďže tam všetko je úplne iné ako u nás, takže Austrália ma na Vianoce tiež dosť láka. Čo sa týka darčekov, radšej dávaš alebo dostávaš? Tak ja určite radšej dávam, pretože je super, keď viem, že niekomu zabalím darček a tak a potom sa pozerám na to, ako si ho odbaluje a je z toho taký šťastný a ja čakám teda, že aká bude reakcia. No a čo sa týka dostávania, tak mi je to pravda, že také trapné, vždy keď sme si je s rodičmi, ale teraz už keď som bola staršia, vždy keď sme si s rodičmi odbalovali darčeky, alebo keď som si odbalovala minulý rok darček od Peťa, tak vždy to bolo také, že no tak teraz to odbalím, musím mať nejakú reakciu, úplne oni očakávajú, že budem mať nejakú reakciu a to nemôžem pokaziť, takže úplne je to také, že oveľa radšej dávam a oveľa radšej sa pozriem, ako si niekto odbaluje môj darček, ako keď sa všetci dívajú, ako si ja odbalujem ich darčeky. A ospravedlňujem sa, lebo je tu trošku blbnúť svetlo, pretože je ráno a práve vychádza slnko, takže budem raz úplne prepálená a raz úplne tmavá. Myslíš si, že Expo vie, čo si mu kúpila na Vianoce? Ono je to tak, že ja som pred Vianocami zakázala si niečo kupovať, pretože som sa bála, že si kúpiť to, čo už som mu kúpila ja na Vianoce. No a takto si chcel kúpiť už 3 darčeky, ktoré som mu mala tieto Vianoce dať, takže som mu musela prezradiť alebo tak naznačiť, že nech si ich nekupuje, že ich dostane. Takže mi ničí úplne všetky predstavy o dokonalom darčeku a dokonca jeden darček som musela zrušiť, pretože ten si objednal bez toho, aby som to vedela, takže keď som prišla domov a zistila som, že ho má a môj už bol objednaný, tak si hovorím, sakra. Takže on je taký úplný ničič Vianoc. Jop, ničič Vianoc. Kde najčastejšie kupuješ vianočné darčeky? Takže ja 90% darčekov, ktoré niekomu kupujem, kupujem cez internet, pretože je to najpohodlnejšie a príde mi to rovno domov kuriérom, takže nemám nejaké starosti obehávať obchody a ja naozaj neznášam preplnené nákupné centra teraz v období Vianoc. A do normálnych obchodov väčšinou chodím kupovať len naozaj už nejaké drobnosti alebo vianočné balenia, papiere, stuhy, pretože ja hrozne rada balím vianočné darčeky, bude sa mi páči, keď už to tak zabalím, už to vyzerá fakt dobre a potom to niekomu dám, že to som balila ja. Takže pre mňa je úplne super, že už sa to dá takto objednávať pohodlne cez internet a objednávam to niekedy aj niekoľko týždňov dopredu, pretože už sa mi párkrát stalo, že som objednala vianočný darček, ktorý prišiel niekedy pred Silvestrom, takže z toho bol nakoniec novoročný darček. Napríklad Peťovi som tak dala novoročný darček, ktorý mal byť na Vianoce minulý rok. Ja si zabudla na mňa. Obliekaš svoje mačičky do vianočných kostýmov? Nie. A celkovo som tak proti tomu obliekaniu zvieratiek, ak teda nejde fakt o nejaké teplé bundy pre psov alebo tak. Ale
svoje mačičkám kupujeme až ten darčeky, takže tiež budú obdarované, tak ako aj minulý rok dostali, tak dostanú aj tento rok. A tento rok teda už mám dve, takže sa budú musieť nejako podeliť. Ale ja som odjakživa, aj keď som mala zajaca, aj keď som mala škrečkov, ja som všetky vždy kupovala vianočné darčeky. Dokonca ešte aj rybičkám do akvária som kúpila takú ako keby potapajúcu sa loď do akvária dekoráciu, takže jop, kupujem zvieratkám darčeky. Láska, ty kukisky, čo si nechal na okne pre Mikuláša, sa tam úplne roztopie, jak peče. Čo som dostal na Mikuláša? Mikuláš, on k nám nechodí. Čo som dostal na Mikuláša? Neviem, poslúchal si? Zaslúžiš si niečo? Niečo. Ale ja som niečo dostal. Ja som nedostal nič. To nie je jediné okno, ktoré mám v tomto byte, možno si pomýlil. No či nie. Ešte pohľadaj! Niečo som našiel. Niečo som našiel. Čo, jakú pekú tášku ti dal Mikuláš? A čo Mikuláš doniesol? Nepodáš mi to, prosím? Nie, jo. Už som myslela, že Mikuláš na mňa zabudne. Mikuláš! Zemiak. Ty si mě poslouchala? Zemiak. Čo je toto? Pyjamo! Oh my god! Ty jsi skvělý! No Mikuláš. Mikuláš, jsi skvělý! Já jsem dostala pyjamo, já jsem hrozně dlouho chtěla pyjamo. A ještě je vianočné. Ja som dostala mikulášskej pyžamo. A sladkosti. Obeži ja skoď budeš mať nízky cukor. Dobre. Dobre, ja idem ďalej točiť, dobre? To fife, milujem. Mikuláš vie. Kinder surprise, kinderka je. Miluju. Ty miluješ len tie hráčky. Chocobons, miluju. Ja som dostal takú kinder na dielku. Dobruška. Máš radšej zahraničné zvyky na Vianoce alebo naše slovenské? Takže v zahraničí som Vianoce ešte neoslavovala, ale teda asi sa mi páčia tie zvyky, čo majú v Amerike, aj spolu s dňom vďaky vzdania, aj celé takéto vianočné, ozdobené, pekné. A tie slovenské, ja neviem, akože my nikdy sme nemali nejaké úplne typické Vianoce, máme normálne, sa pomodlíme, máme oplátku, máme polievku, máme hlavné jedlo a potom perničky. Neviem, akože nerobíme také veci, že šupina, kapria niekam, ani kapra vlastne nemávame, máme vždy inú rybu. A jediné, čo robíme s rodičmi, tak to, že si rozkrojíme jablčko a že či je tam hviezdička alebo nie. Ale akože čo sa týka tých zvykov, nejak sa ani nepotrpím, úplne by som sa povede zaobišla bez všetkého toho a tak. Spravíte s Peťom nejaké vianočné pečenie na slepo? Peťo, spravíme? Dovoj kanál. Ja mám nachystané pečenie perničkov a takýchto vecí, ale rozmýšľam, že by som mohla dať možno niečo komplikovanejšie vianočné, takže ak máte nejaké vianočné dobroty, ktoré by si nám chceli odporúčiť na varenie na slepo, alebo teda mne, tak mi ich píšte do komentárov. Moriaka. Koľko videí ideš ešte natáčať do Vianoc? Takže ja mám do Vianoc nachystaných ešte dosť vianočných videí a dúfam, že ich teda stihnem všetky natáčať tak, ako chcem. Okrem pečenia na slepo budú ešte nejaké beauty a fashion videá a teším sa na ne. Fakt natáčanie vianočných videí je úplne najlepšia vec, lebo to môžem proste zvládiť do takej tej vianočnej tematiky, ako boli napríklad teraz. Sorry. Pretože aj teraz, keď som robila vianočné DIY darčeky, tak to bolo úplne celé také vianočné, zlato, červeno, strieborno, ligotavé a hrozne sa mi to páči, takže určite ešte nejaké čakajte. Inak bolo aj veľa otázok, kde trávime Vianoce a či ich trávime spolu, takže každý ich trávime so svojou rodinou, pretože odkedy spolu bývame, tak sme o dosť menej často s našimi rodinami, takže aspoň na Vianoce budeme s nimi. No a vlastne deň po Vianociach ideme spolu na jednu party 25. decembra a hrozne sa tam teším. Aj ty sa tešíš? Jo. Takže, no a 4 dni po Vianociach odlietame spolu do Ameriky, konkrétne do New Yorku, stráviť tam Silvestra a Nový rok, takže úplne sa brutálne teším, že ma čaká po Vianociach Amerika. Takže Vianoce trávime každý so svojou rodinou, po Vianociach ideme na spoločnú party a budeme spolu a potom spolu odlietame do New Yorku. Jo. The best. Vianoce ever. Prečo sa ostrihol na teba? Haló, I'm here. Moje video. Aha, prosím, mohol zase zostriť na teba?
Sice otázky jsme už všetky vyčerpali, ale je tu ještě jedna věc, kterou by som vám chcela povedať na záver videa, keďže toto je také vianočné video a všetci dobre vieme, že Vianoce sú o láske, o tom robiť dobré skutky a podobne. A tak by som vás chcela možno vyzvať k podporeniu jednej dobročinnej veci. Jedná sa o projekt, ktorý sa označuje hashtagom Adoptuješ, miluješ a organizuje to organizácia Pes v núdzi. A určite viete o tom, že na Vianoce sa kupuje veľmi veľa psíkov a všeobecne zvieratok ako vianočný dar. No a častokrát končí tyto zvieratka v útulku, keď sa to možno tomu príjemcovi nepáči, alebo ho to omrzí a toho psíka nechcú. A je to dosť smutné, že na Vianoce sa proste tým psíkom na miesto lásky a domova dostane práve toto. V prvom rade by som chcela, aby ste si naozaj premysleli, komu toho psíka dáte, pretože to nie je sranda mať psíka a naozaj pre toho psíka vôbec nie je dobré, keď sa dostane do nejakej rodiny a potom z rodiny do útulku, takže to je prvá vec. No a druhou vecou, ktorá sa práve týka hashtagu Adoptuješ, miluješ, je to, aby ste tých psíkov, ktorých dávate ako vianočné darčeky, a teda až keď ste si istí, že ten vianočný darček ten človek, ten príjemca nechá, tak ide o to, aby ste z tých psíkov nekupovali a nepodporovali množiarne, čo znamená, že z tých psíkov nekúpite cez inzeráty alebo cez internet, ale pôjdete do útulku a vyberete si tam nejakého krásneho psíka, ktorý vám padne do oka, pretože naozaj tí psíkovia si zaslúžia teplo domova a lásku. No a ako môžete vidieť, tak ja som sa sama zapojila do tejto kampane, veľmi takéto veci podporujem a určite by bolo fajn, ak by ste aj vyzverejnili takúto nejakú podobnú fotku s týmto hashtagom, označili Pes v núdzi a naozaj to rozšírime medzi ľudí, pretože v útulkoch je tisíce psíkov, ktorí čakajú na to, keď si ich niekto zoberie, aby mali vlastný domov, aby mali teplo, aby mali lásku. Aspoň takýmto nejakým spôsobom môžete naplniť celkovo tú myšlienku Vianoc, pomáhať a robiť dobré skutky a naozaj toto vám zaberie niekoľko minút a môžete zachrániť život niekoľkých psíkov, takže myslím si, že to naozaj stojí za to. Takže to by bolo všetko pre toto video, mali ste možnosť v priamom prenose aj vidieť, ako si rozbalujeme darčeky od Mikuláša, mali ste možnosť vidieť jeho zobudzací sa proces tohto medveďa za mnou. A to by bolo všetko, dúfam, že si teda moje slova zoberiete k srdcu, alebo jednoducho nejakým spôsobom sa nad tým zamyslíte. A jo, vidíme sa pri ďalšom vianočnom videu, ahojte! Ahoj.